Takže čaute ľudia, toto je náš druhý podcast. Prvý podcast sme taktiež točili na tento kanál Hrušková FC a taktiež točíme nový podcast, ktorý bude taktiež na našom kanále Hrušková FC. Áno, budeme tu riešiť prestupy, lebo na minulom podcaste sme ich všetky nevyriešili. Takže schválne napíšte, ako sa majú tieto podcasty volať a dajte tu like aj odber. Veľmi nám to pomôže a my začíname. No dobre, tak v minulom videu sme nechali tie top kluby ako Real Madrid, napríklad Bayern tam bol, viem, že proste bol už veľmi dlhý, tak sme to chceli takto urýchliť a my môžeme začať. No, tak ja by som prvé zobral do úvahy ten Real Madrid a tie prestupy. A no, veľmi zaujímavé. Trent Alexander-Arnold, Dean Huijsen a kopec ďalších. Áno. Myslím si, že rovno by som prišiel ku tomu Alexandrovi Arnoldovi. Každopádne Trent Alexander-Arnold, končila mu zmluva. Každopádne, ako som počul, nechcel pokračovať v Liverpoole. Chcel čím najskôr odísť, tak ako Kylian Mbappé z Paríža. A bola to taká rovnaká situácia ako Mbappé s Parížom a Trent Alexander-Arnold s Liverpoolom. Áno, ja si to tiež myslím. Akože zase prestúpil za tých 10 miliónov, alebo tak. Ale musíme brať do úvahy. 10 miliónov? Áno, bolo to 10. Čože? Ale dobre, že nešiel zadarmo, pretože keby stratíš hráča, čo má tržnú hodnotu 80 miliónov 70, len tak za 0, tak už proste je to nejaký ten problém. Ale to, že Liverpool predá ich dlhoročnú hviezdu Trenta Alexander-Arnolda za 10 miliónov. Ale zase... To beriem ako už neúctu k hráčovi. Čo to hovorím vlastne? Povieš to za mňa? Hráčovi, áno. Takže ja akože... Liverpool dosť nepochopiteľne ho predal, mohol mu tú zmluvu predĺžiť, aby tam na nejaké tie ďalšie 2 roky alebo 3, to myslím, že by aj príjmul. Alexander-Arnold akože už má 26 rokov, keď sa nemýlim, takže už sa není najmladší, už patrí medzi tie. Ale myslím si, že medzi tých obráncov, ako je napríklad, čo sme spomínali v minulom podcaste Frimponga, no tak patrí medzi tých najlepších tých obráncov pravých na svete. Je to skoro akože doslova nie že prípad, ale nie je to prípad taký istý ako Frimponga, ale je ten hráč Trent Alexander-Arnold je skoro taký podobný, no doslova je skoro podobný akože tomu Frimpongovi, keďže Frimpong a Trent Alexander-Arnold sú obidvaja obrancovia. Áno, keď ja by som ti mohol skočiť do reči, tak si myslím, že akože Alexander-Arnold a Frimpong, samozrejme Alexander-Arnold myslím, že má oveľa väčšiu kvalitu. Ako práve ten Frimpong. Inak som chcel povedať ako Ronaldo 2020 rozhovore, pokiaľ to bol 2016 piteč hustu. No a vlastne, ja som taktiež chcel povedať, lenže Frimpong, keďže hraje v strede obrany a Trent Alexander-Arnold na krídlach obrany a vlastne chcel som ešte k tomu dodať, Frimpong má taktiež 23 rokov, Trent Alexander-Arnold 26, spomínaný 27. Starší, za chvíľku bude mať 27. Ale myslím si, že 26 rokov ešte je tak akurát, ale to, ako sa k nemu aj zachoval teraz Real Madrid, pokiaľ som videl proti Olympique Mars, hral 5 minút, Trent Alexander-Arnold, neviem, či to boli posledných 5 minút, alebo prvých 5 minút. Ale už 5 minút, akože chcel by som sa vyjadriť. To bolo na začiatku zápasu, alebo na konci? Ale asi na konci si myslím, to ja neviem. Schválne napíšte do komentára, keď ste to pozerali. Tak aj k tomu prvému kolu Ligy majstrov sa zostaneme, to tiež za chvíľu. Tak, dobre. Ďalší prestup bol Dean Huijsen z Bournemouthu do Realu Madrid. Akože dostáva veľa červených kart, to ste si už asi povšimli. Koľko dostal vlastne? Už dostal 3. 3 červené karty, to som ani ja dokonca netušil, že už dostal 3 červené karty. Takže neviem, čo tam robí, ale... Takže to je fakt extrém. Kto by to povedal na Deana Huijsena, že by dostal 3 červené karty? Však to by som povedal doslova na Asensia, na Raula Asensia by som toto povedal. Áno, a nie na nejakého... Čakaj, prosím si ten čas, lebo mňa akože vie. Dobre. No vlastne,
nepovedal by som to vlastne na Dina Hughesena, keďže on ani nevidel som ho, že by tak fauloval, ale na to, že už dostal 3 červené. Tak akože možno to je rozhodcová chyba, akože dobrý prestup, akože neviem, či sa im bude lebo, bude mu dobre, bude hrať, pretože sú určite aj kvalitnejší na tomto, vo futbale, ale samozrejme je mladý, to berieme do úvahy. Proste myslím si, že je dobrá posila. Dobre, ďalšie tu máme Mastantuano, keď sa nemýlim, keď čítam jeho meno dobre, tak je to posila, ktorá má 18 rokov, dosť veľký talent, skôr nádejný. Vlastne, kde prestúpil taktiež do Realu Madrid. Hej, áno. On sa volá, jak ešte raz? Mastantuano. Áno, o tom som tiež počul. To je ten vlastne blondiak, ešte jeden taký blondiak, vieš. Hej, má biele vlasy. Akože vyzerá, no, tak akože má biele vlasy, ale dobre. Áno, ten, tuším, no akože, on má číslo 30 v Real Madrid. Hej, som myslel, že áno. A už tuším, dal medzi majstrovstvá sveta klubov, dal jeden gól, ne? Proti... Neviem. Neviem teraz, fakt neviem. Ale myslím, dobrý prestup, no dobre. Tak máme tu ďalší... Počkať. Álvaro Carreras prestúpil do Realu Madrid, teraz klubu má 22 rokov, či koľko. Dobrý talent, myslím, že v pohode. Dobrý hráč, ale podľa mňa bude sa viacej rozvíjať. No dobre, tak Real Madrid hodnotím dobre, prepáčte, hodnotím dobre. Real Madrid, tak poďme na Bayern Mníchov. Akože ešte by si nehodnotil dobre Real Madrid, fakt? Však aj, no. Tak. Fanúšik Real Madrid, toto. No dobre, my ideme asi na ďalší klub. Na Bayern Mníchov. Áno, ktorý sme tentokrát nespomínali ani v minulom podcaste. Každopádne chceli sme vám povedať, tento podcast bude o niečo kratší, keďže veľa klubov nám nezostalo. Áno, a chceli, takže nečakajte od toho žiadnych 30 minút. Takže taká rýchlovka. No dobre, tak Bayern Mníchov, poznáme nejaké posily? Ten Jamal Musiala, pokiaľ viem, no tak akože to je dosť zaujímavý. On tam zostáva, tuším, taktiež stred zálohy, on je. A akože on bude tam podľa mňa ešte jednu sezónu, alebo už túto sezónu odíde po tejto sezóne, lebo fakt v Bayerne nemá čo robiť. Kľudne mu sedí taký, možno aj Manchester City by som ho dal do Manchester City. Pokiaľ treba namiesto Rodriho alebo De Bruyneho nového záložníka, tak Jamal Musiala je určite favorit. Tá dobrá voľba. Áno. Tak ešte som chcel, to bol ešte jeden prestup do Bayernu Mníchov, teraz už som úplne zabudol aký, ale vraj, že tento Harry Kane z Bayernu Mníchov vraj, že zamierí do FC Barcelony. Namiesto Lewandowského. No keď som toto počul, že Harry Kane niekde zamierí, alebo náhrada namiesto Lewandowského vlastne, tak už som typoval rovno v hlave, bude to Harry Kane. Harry Kane majú skoro tak poprvé takisto rokov, po druhé sú to obidvaja hrotoví útočníci, majú taký rovnaký rating skoro. Vo FIFA. Áno, a proste skoro taký podobný, len Lewandowski má iný štýl hry a Harry Kane úplne iný štýl hry. Áno, akože už som si zvykal na toho Harry Kanea v Bayerne, už mi ten dres proste mu tak k nemu, že už som zvyknutý na ten dres. Ale dres Barcelony, Harry Kane, že by obliekal, to je niečo neskutočné. To je niečo už iná krajina, proste nové, nejaká nová táto. Takže, ale nemyslím si, že by to bol zlý prestup. Dobre. Bayern hodnotíme tiež dobre a my ideme na prvé kolo Ligy majstrov. Áno, takže prvé kolo, tentokrát ja už nemôžem, lebo sa mi vybil mobil. Prvé kolo skončilo prvý zápas Ligy majstrov. Real vyhral 2-1 nad Marseillom. Marseille. Áno, čo som spomínal o tom trendovi Alexandrovi Arnoldovi. Vlastne on hral tých 5 minút v zápase a Dani Carvajal červená karta. Áno, to som sa tiež teraz chcel povedať. A chcel som ešte povedať, prvý gól, že dá Marseille, to som fakt nečakal. To je fakt, že hanba. Sice som fanúšik Realu Madrid, ale toto fakt netolerujem. Dobre, akože myslím dobrý zápas. Ďalší sa môžeme presunúť na Arsenal Atletico Bilbao. Tak dobrý zápas pre Arsenal.
Vlastne som chcel povedať na ten Real Madrid. Tým, keby nemali penalty, prehrali normálne 1-0 nad Marseille. Mbappé 2 penalty, 2 góly. Nejakže hanba. Áno, ale tak poďme na ten zápas Arsenal Bilbao. Myslím si, že pre Arsenal 2-0 pre Arsenal. Dobre, 3 body na začiatok sezóny, akože mohlo to byť aj určite lepšie, ale ja sa vôbec nestiažujem ako fanúšik Arsenalu. Nehral. Nehral? Nie, nehral. Čo? Nedali ho tam, neviem, či nie je zranený sa mi, takže... Ty kokos. Neviem, čo sa mu stalo, ale nehral, viem to na 100%. Tak Arsenal dal gól až v druhom polčase, kde skorovali Martinelli a Trossard. Áno. Ani jeden gól nebol z penalty, čo je A podľa mňa... hralo sa vlastne na akom domácom štadióne? V Atletiku Bilbao sa hralo, No, tak v Španielsku. No, hostia si to užívali. Fanúšici úplne podľa mňa naštvatí. Angličania a Španieli. English or Spanish teda. No, dobre. Dobre. Tak môžeme ísť na ďalší zápas. Tu máme, kto včera hral. Fúha. Dobre, tak Fakt netuším. my si pamätáme iba tieto 2 zápasy, ale dneska bude hrať Barcelona, myslím, že či až zajtra? Neviem, ale teším sa na ten zápas o 4 alebo 5 mesiacov. Prosím pekne. Praha, Česko, Praha, Slavia Praha versus Barcelona. A takisto príde Arsenal do Slavie, takže toto bude bomba. Dobre. Chcel som povedať akože... Dobre, chápem, Barcelona, Slavia už sa hrali takéto zápasy 2, ale to, že sa to bude hrať v Prahe, niečo je skutočné. Áno. Ako si poznáte Slavia a Barcelona, tak Barcelona zase nemá na nich najlepšie spomienky. Ale ja som ešte ráno pozeral tie výsledky, ako hrali minulé zápasy a tam jeden zápas 2018 alebo 2019 to bolo, vyhrala Barcelona 2-1. Takže potrapili ich, si myslím. Ale akože jeden gól Slavia sa oplatí a tentokrát to bolo 2019 a tam bola prekvapivo remíza 0-0. Takže vidíme, že Barcelona, to je taký dosť akože vyrovnaný zápas, akože celky úplne rozdielne, ale akože vtedy tam nehrali takí topoví hráči, ako hral tam Messi, ale teraz sa hraje Yamal a Rafinha, neviem ešte kto, hej, ale takže... myslím si, že Lamine Yamal proti Slavie Prahe nebudú mať vôbec problém, neviem, či rovno nastúpi, akože proti Slavii. Akože podľa mňa nedajú kompletné Ačko. Akože Slavia môže potrapiť, ale nemôže ťa... dajú Bčko, dajú podľa mňa Ačko plus Bčko a nejako to pomiešajú. Že možno 4 hráči zo Ačka. Bčka a potom tých zvyšných 7 z Ačka. Nechajú, ja by som to dal, takže 4 hráči zo toho Ačka a ostatné z Bčka, alebo nejak tak. Alebo kľudne by som dal aj viac Ačka. Nech sa s tým netrápia, proste a nech to majú rýchlo. No dobre, tak my sa s vami učíme, dúfam, že sa vám to tento podcast páčil. A ja som chcel ešte povedať, tešte sa na nové video tentokrát. Teraz ma to práve napadlo, ešte to SK hráč nevie, netuší nič, čo to bude. A teraz sa to dozvieš. Chcel som upozorniť, my vlastne by sme mohli aj natočiť jedno video, čo je za kamerou. A vlastne budeme natáčať videá a budú tam točiť 2 kamery, to video, a potom budeme po videu, vždy zoberieme tú kameru a budeme točiť, čo sa deje za kamerou potom. Takže, ako keby behind the scenes. Takže tak, dobre, my sa s vami učíme, dúfam, že sa vám tento podcast páčil. Keď sa vám páčil, lajkujte, stíhajte, odoberajte aj na kanál tuto Alexa CFT SK Hráč, na kanál Hrušková FC, na kanál Duo SK Hráči. Dajte tiež odber, pretože sa snažíme presunúť Duo SM, takže dajte odber a my sa s vami učíme.